Od včerajška si policajti lámu hlavu nad záhadnou nehodou pri Žiari nad Hronom. Ráno objavili zakrvavené terénne auto v rieke Hron. Jedna z pasažierok bola po príchode záchranných zložiek mimo vozidla. Ďalšie dve osoby museli hasiči z auta vystrihovať. Najmladší mal v čase skutku iba 12 rokov. Obžalovaný sa s nimi kontaktoval cez sociálnu sieť. Chcel, aby mu posielali ich nahé fotky. Národná jednotka boja proti nelegálnej migrácii zasahovala ráno v rómskej osade Hlboké v Liptovskom Mikuláši. Policajti zadržali dvoch mužov podozrivých z obchodovania s bielým mäsom. Ich obeťami malo byť minimálne 5 dievčat, a to vo veku 13 až 17 rokov. Včera popoludní horel les nad obcou Raková v okrese Tčadca. Boj s plameňmi komplikoval hasičom silný vietor. V neprístupnom teréne robili, čo mohli, aby plamene dostali čo najrýchlejšie pod kontrolu. Hrozilo totiž, že sa požiar rozšíri na blízky ihličnatý les. Žilinskí hasiči zasahovali v noci až pri troch požiaroch aut. Prvé horelo ešte pred polnocou, ďalšie dve nad ránom. V prvom prípade zhorelo na Rosinskej ceste BMWčko a nešlo o technickú poruchu, ale o úmysel. Kukláči zasahovali na Kopčianskej ulici v Bratislavskej Petržalke. Policajti Krajského dopravného inšpektorátu v Bratislave v rannej špičke skontrolovali desiatky autobusov MHD. Vybrali si konečné zastávky v Petržalke a na hlavnej železničnej stanici.